Ja vás vítam pri novom videu. Dneska tu budem hrať s mojím kamarátom Sámkom, ktorého som veľmi spomínal aj vo videu, ale hneď ma zabil v prvom kole, takže dostane. Lebo som dobrý kamarát. Najlepší, no. OK. Hráme Fortnite, Red and Blue, či jak sa to volá, to mi on vybral. Red versus Blue. Tak Red versus Blue. Kámo, ja sa potrebujem nejako dostať hore. A ty tu máš aj auta, aj všelijaké. Ty tu máš super, auta, máš tu aj lietadla. Ale jak sa mám teraz ja dostať naspäť domov, akože tam... okej, som tu. No normálne, choď tam. Už som tu. Takže, ideme si zobrať zbrane a toho takého jedného chlapca. Ďalej, čo tu ešte také máme? Kámo, tu máš, že všetko zadarmo, hej? Ja som to ešte nehral, takže ma nehejtite nejakí títo hejteri. Ja mám nejakého snehuliaka v hlave. Ja mám hlavu zo snehuliaka. A ja som povedal, že mám snehuliaka v hlave. Počkej, si musím myslieť. Lepšie zbraň. A kde máš tie autá? To máš, ako ideš vlastne, ty tam máš tak 3 poschodia. Fakt? A v druhom poschodí sú auta. 3 poschodie, ok, tak to vyskúšam. Počkej, ja môžem lietať. Do mňa, ja nemám papier. Ok, tak to bude dobre. Ja som našiel teraz niečo snímaka reálne. To mám aj ja som práve v tom. Ale kde to ďalšie poschodie? Aha, a tu je. To je to poschodie. Aha. No, to nie je dobré. Ty. Ja taká gula, čo tu beha, to som ja. Ja viem, ja teraz momentálne som išiel preč. A ja idem preč, kde je to druhé poschodie? Tretie, to ideš vlastne do toho druhého, tam máš taký na boku také ventilátory, to ťa vystrelí tam hore. Tam si môžeš vybrať nejaké ja som teraz v druhom. Ok, vyberám si auto. To sa mi páči. Broj. Počuť sa, mi sa to buglo? Oh no. No. Kde si? Aha, už to vidím. Vypadni. Tajde to. Ty chlapec. Kamo, kde si? Reálne si strieľaš všetko. To čo máš? To máš na 3. poschodí. Počkej. Teraz si nazbierame zbrane a potom môžeme ísť bojovať. Proti tebe. Dobre, ja už som si vybral zbrane. Ty vole, no ok, už som si niečo myslel. Zoberám si taktik alebo vrtuľník? Neviem. Počkaj. Ja si zoberám tento malý. Vyskúšam. Kamo, toto skončíš teraz, čo mám ja? To skončíš. Ja mám vrtuľník, ktorý strieľa, skončíš. To je lietadlo, to není vrtuľník. Toto není dobré, potrebujem ísť von. Ne. Čaute fanúšici, váš kamarát, teda váš... Áno, môj kamarát. Ten chlap, ktorého obdivujete, proste nevie rozoznať, čo je lietadlo, čo je motorka, čo je... Ja to viem rozoznať, len proste si pomýlil. Berem toto. To je vrtuľník. Ja mám teraz taký dobrý vrtuľník, kámo. Ja mám teraz hrozne dobrú motorku. Motorka reálne. Na ktorom si poschodí? Čo?
Na ktorom si poschodí? Ja som teraz v strede. Uá! Á! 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 What the hell? The guy is shooting me! Vidíte, jak je to zlý kamarát? Strieľa po svojom kamarátu. To máš za to. Come on. Joj! A to ma nehýtlo, dobre. Tak počkej, ja musím ísť dole, kamo, poď sa fajtiť. Poď sa fajtiť. Kde si? Jo, a tu? Kde? What the hell? Haha, uhýtlo ma to. Ty vole! Doriti. Vyzeral Fortnite. Čo? Poďme ešte jedno, pretože na začiatku si ma toto ničil a ja som ešte nehral. Takže máme ísť odznova, či čo? Nie, že keď toto skončí, tak pôjdeme odnova ešte. Bo teraz určite vyhráš. Do 3 je, nie? Nie, všetko sa môže premeniť. A dokopie, do 3. Dobre. Dobre, daj mi do 3. Či to, ja neviem dokopie maximálne. Ale poďme, že do 3. Neideme do maxima, ideme do 3, OK? OK. A pôjdeme potom ešte raz. Alebo v ďalšom dieli pôjdeme. Ale ten diel natočíme teraz. Právna vec, že mi ukázalo, že nekonečná nábojov a proste furt musím. Čo ti je? Ale že môže do nekonečna prebíjať. Aha. Idem sem. Kávo, ja to nehrám, ja to neviem hrať. Aha, berem si vrtuľník. Jo! Ale šoferujem. OK. Poďme ešte raz. Či? Môžeme. OK, tak ja sa odpájam. A ja. A poďme teraz niečo iné, ja neviem. Jasné, vyber teraz ty. Teraz som vyberal ja. Predtým, ty Kámo, teraz. toto video bude Ja- dosť dlhé. Reálne. Čo má 8 minút. Len počkaj, zoberiem si nejaké revardy, lebo tu mám. No. Neviem, čo by ste také mohli zahrať, pretože sú tu aj hry, čo nemajú s Fortniteom nič spoločné. Napríklad Steel a Brainrot, Jasné, to viem. alebo Squid Game. Akože to je uchvatné, že oni dali Steel Brain, že je Robloxové do Fortnite. No. Poď Battle Royale. A počkej, dajme Private. Nie, nie. Áno, poď- áno, áno, áno. A A poďme ja toto. ťa revivnem aj 1000-krát, to je mi jedno, ale nedám private. Tak lebo poďme toto. Poďme toto Red versus Blue. Keď tak. Je Či? to dobré podľa teba? Podľa mňa hej, ale Ako- akože či Mne sa to to teba páči. Kamo tu môžeš posielať DMs? To nejdem bežiť. Ready. Aký DMs? No ne, že správy. Jaj, áno, to môžeš to, jak v Robloxe môžeš. Poviem. Inak, ale- kamo, vieš čo? Ja mám tripod. Čo je tripod? No a tu si môžeš dať kameru napríklad, alebo tak. Ja robím vám také tie animácie legové,
cez CapCut a mám tam hrozne roztrasený mobil. Tak preto mám Nie, ten ty tam tripod. dávaš telefón namiesto kamery. Ale ja nemám kameru, ja mám mobil tam. No veď vravím, že ty tam dávaš telefón namiesto kamery. Ale ja to nemám na tripode, ja som doteraz nemal ten tripod. Počuješ to? Čo? Počuješ toto? Čo? To robí môj ovládač. Lebo keď si dáš turbo a plyn, tak proste ide. Proste ti to vibruje v rukách. Nie, konečne som modrý a modrý vždy vyhrávajú, to vieš, nie? Ja tu mám stále tie veci, čo minule. A ja. Asi iba ten sú. Ale si všimni, že s tým chainsaw hrozne rýchlo behám. No, si pripravený, Jožo? Počkaj, ja nie som pripravený. Kamo, ty si ma zabil. Ako? Normálne. Nezabil. Ale áno. Počkaj, ty asi môžem zobrať aj tieto, čo sú mytik? Hoci aké si môžeš zobrať. Takže všetky sú moje, hej? A tvoje nie sú ani jedné. OK, tak to je fair, že tvoje nie sú ani Moje jedné. sú všetky. Aj tie tvoje. Nie. Moje sú tie, čo nie sú tvoje, hej? Ty si. Kamo, ja potrebujem... Motorovú pilu si zoberiem, jasné. Ja môžem z motorky strieľať. Ty máš motorky, what the hell? Ty kokos, tak to je super. Ešte si zoberiem. Auč. Prečo tu mám čínske polievky? Čínske? No tu u mňa aj predávajú čínske polievky. To asi aj ja mám. Kámo, dobre, tak ja už som asi ready. Ale počkaj, nie som ready, ja si ešte zobrať, ale neviem. Jesť. Áno, ty nie si ready, ty si Rudko. Ja si hľadám teraz ten upielý plášť, čo som mal. Tu je, mám ho. Ja mám niečo podobné. Počkaj, ona tu strieľa, nelietá. Ty počkaj, ja si zoberiem toto. Si dám preč, zoberiem si toto. Hop. Yes. Len počkaj, idem si vymeniť zbraň. Ešte jedný. Ja si chcem zobrať vrtuň. Kámo, tak toto. Dobre, už som pripravený. A toto je dobré, lebo tu dostávaš XPčka za to, že chodíš. Čože? Áno. Dostávaš XPčka za to, že proste kráčaš. Jo, ja som Áno. dostal teraz 186 XP. Pozri, akú mám motorku žalke. Kde si? Haha, to motorka. A to nie je motorka, to je To je motorka, či nevieš? Hlavne, taká. to je Mitsubishi, Suzuki, BMW, Audi, Mercedes. Ja robím teraz, že ja som spravil, že Au. asi tak friku frik. Friku frik. Ja teraz idem ťa zabiť. Potom. Ty máš motorovku? Nie, nemám.
A prečo? Poď do stredu. Dostaneš. Kámo, tá motorka hovorí nejaké divné veci tvoja. A to je počuť? Jo. Ty vole, Čo myslíš, že ty to máš jediný? Ja som ťa zabil? Ja som teba. Daj, lebo mi ukázalo, že bu a akože jedna. No aj mne? Ale- Čo? Ja mám, že killstreak 1, ale tebe dal vždy. Ale počkaj, ja mám takú pištol, ktorú som do teba proste strieľal, je to aj vidno, bolo to vidno na videu a nič to nerobilo. Ja akože absolútne nič som dobre. OK. Ideme posledný krát do stredu a bude koniec videa. A to je moja motorka, nerob. To je moja motorka, samo. Počkaj. To je moja motorka. To máš skade. Stade. No to nepoužívaj. Tak počkaj, ne. Kde si? Ty, ja ťa počujem. Ja ťa nevidím. To je super, že ma nevidíš tamto. A ty ma nikdy už neuvidíš. Vedel si o tom? Nie. Ale áno. Kámo, ja môžem unášať proste. Jak mimozemšťan. Kámo, toto si mal vidieť, ja som zdvihol taxík. Pozri, Samko, poď do stredu. Počkaj. Ja som v strede už, ale nie si tu. Idem dole, pozri sa hore. Ja Hej, som to dá to dobre. už zdvihol taxík. A tá tvoja motorka je baníku. Poď si po mňa, chcem, aby si ma zdvihol. Nezdvihnem ťa, lebo si ťažký. Počkej, ty chceš, aby som ja teba zdvihol? Tak to vyskúšam, počkej. Ale kde mám motorku? Počkaj, idem do motorky, lebo ja som vyskočil nechtiac. Sanko! Ja nemám motorku. Však tam vyleď s tým plášťom. Toto je deg. Čo, bude to jedna chodinka, ne? Díky za dobrý jumping. Ešte sranda, že ja som povedal, že ideme posledný krát do stredu a potom už končí video a my sme boli už aspoň tak dvakrát. Poď teraz naozaj posledný krát do stredu a dostaneš. Kde si? Povedal som ti poď do stredu, A som? ale nie sa budeš skákať, jak detko, čo vidí prvýkrát ihrisko. Chcete vedieť čo?
Vysvetli mi, čo ti je a ty Čo? OK ľudia, tak sa s vami lúčime, aj Samko. Ahojte! OK. Dajte odber a like, a keby sme to nepovedali, tak nie sme praví youtuberi, teda ja ani nie som. No, ale ako ináč, keby si chceli vedieť, tak by the way, kto videl ligu umiavkaných, tak tento chlapec tú ligu robil. Áno, to som ja. Ďakujem za potlesk, to som ja. No, takže sa s vami lúčime a zatiaľ čus.